Pozdravím vás, priatelia, práve sa nachádzam v Senci, v obľúbenom projekte Senec Gardens a mám tu pre vás ponuku krásneho trojizbového bytu. Tento byt má výmeru viac ako 80 m2, vynikajúcu dispozíciu, 2 parkovacie miesta a jeden veľký bonus. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. A tým bonusom je táto krásna terasa s výhľadom na jazierko.